Dovolali ste sa na inkasné centrum. O chvíľu budete spojení s operátorom. Dovolujeme si vás informovať, že váš hovor bude zaznamenaný a nahraný za účelom skvalitnenia našich služieb. Nie, za účelom Inkasné centrum, dobrý deň, pri telefóne Babičová, ako vám môžem poradiť? Dobrý deň, viete čo, na tento telefón mi každú chvíľu od vás niekto vyvoláva a posielate mi SMS-ky, že okamžite kontaktujte inkasné centrum. Môžeme to preveriť, teda na ktoré telefónne číslo vám chodia takéto upozornenia? 0904 Áno. 340 167. V poriadku. A celé vaše meno mi uvete? Filip Galamboš. V poriadku. Pán Galamboš, takže dovolali ste sa do inkasného centra platiť sa oplatí. Na overenie totožnosti mi nadiktujte váš dátum narodenia. Ale čo to je to inkasné centrum? Máme pre vás dôležité informácie. Hneď po preverení totožnosti vám budem poskytovať dôležité informácie. Potrebujem komunikovať s pánom Galambošom Filipom, ročník 84. Ale neviem, kto ste čiže čo je to inkasné centrum, nerozumiem tomu. Takže voláte do inkasného centra platiť sa oplatí, naša spoločnosť sa zaoberá správou pohľadávok. Máme tu dôležité informácie pre pána Galamboša Filipa, ročník 84. No dobre, ale tak mi pošlite poštou, alebo čo? Takže aby som vám mohla odovzdať dôležité informácie, je potrebné, aby ste mi overili totožnosť. Takže požiadam vás, nadiktujte mi celý váš dátum narodenia. Pán Galamboš, písomnou formou sme vás už kontaktovali, takže aby som vám odovzdala tieto informácie, je potrebné, aby ste sa mi overili dátumom narodenia. Ale to ja nemôžem cudzým ľuďom hovoriť dátum narodenia do telefónu, viete. Vy ste kontaktovaní na základe poverenia klienta, ktorého zastupujeme. V prípade, ak sa mi odmietate overiť, ukracujete sa pre vás dôležité informácie. Takže je potrebné nás kontaktovať do inkasného centra a ktorýkoľvek operátor vám všetky potrebné informácie odovzdá po preverení totožnosti. Ja som zmluvu ako s firmou, alebo čo ste zač. Takže kontaktujte nás, pán Galamboš, na toto telefónne číslo. Sme zastinuteľní každý pracovný deň v čase od 7:30 do 20. hodiny. Do počutia. Dovolali ste sa na inkasné centrum. O chvíľu bude spojený s operátorom. Dovolujeme si vás informovať, že váš hovor bude zaznamenaný a nahraný za účelom skvalitnenia našich služieb. Inkasné centrum, dobrý deň, pri telefóne Knorovská, ako vás poradím? Dobrý deň. Je tento hovor spoplatnený? Máte to spoplatnené operátorom, ako volanie na pevnú linku. Ježiš. Podľa toho, ako to vy máte spoplatnené, neviem. No. Dobre, píšete mi furt tieto SMS-ky rôzne, že vás mám kontaktovať, tak som vám hneď zavolal. Na aké telefónne číslo vám prišla SMS správa? Prosím? Na aké číslo vám prišla SMS správa? 0, a vy to tam nevidíte, čo teraz, keď volám asi, alebo vidíte? Na toto, s ktorým mi teraz voláte, vám prišla SMS správa? Áno. Hovorím s pánom Galambošom Filipom? Áno. V poriadku, nadiktujte mi, pán Galamboš, dátum narodenia. Fú. A do telefónu ja väčšinou nehovorím takéto informácie. Nechcem od vás rodné číslo, chcem od vás dátum narodenia, ktoré mi teda nejakým spôsobom nezneužijeme. No veď dobre, ale zaujímalo by ma, že vy ste nejaká firma, alebo... My sme inkasné centrum, platiť sa oplatí. Platiť sa oplatí? A čo to je? Naša spoločnosť sa zaoberá správou pohľadávok. Ako ale prejdeme k riešeniu vašej situácie, požiada vás na overenie totožnosti dátum narodenia. Aha, nerozumiem, že... Dobre, pán Galamboš, sám tvrdíte, že vám chodia SMS správy, čiže veľmi dobre viete ohľadom, čo vás kontaktujeme. Čiže vás požiadam, nadiktujte mi dátum narodenia na overenie totožnosti. To by som chcel vedieť, že ohľadom... V poriadku, ako náhle sa mi overíte, ja vás budem informovať. Ako ešte raz? Ako náhle sa mi vy overíte, ja vás budem informovať. Čiže požiadam vás dátum narodenia. No veď dobre, ale vy by ste mohli sami overiť. Pán Galamboš, ja vás bez overenia totožnosti nebudem informovať, pretože informácie podľajú zákone o ochrane osobných údajov. Čiže buď sa overíte. Skade máte moje telefónne číslo, by ma zaujímalo. A skade viete moje meno. Takže požiadam vás dátum. My sme poverení klientom, pán Galamboš. Čiže vyššie informácie vám poskytnem po overení totožnosti. Poverený. Ešte raz?
že ja s vami nemám žiadnu zmluvu. A za akým Ale to je v poriadku, vy s nami ani žiadnu zmluvu mať nemusíte. Čiže požiadam vás, nadiktujte mi dátum narodenia. Mať zmluvu? Prosím? To som nevedel. Ako ešte raz, ja vás nerozumiem. Že nemusím mať s vami žiadnu zmluvu? Nie, vy s nami nemusí mať žiadnu zmluvu zatvorenú. Prečo? Vy nie ste našim klientom, pán Galamboš. Čiže ja vás požiadam, nadiktujte mi na overenie totožnosti dátum narodenia. Keď nie som vašim klientom, tak na čo mi voláte? V poriadku, pán Galamboš. Čiže vy tým pádom prisádzate o plné informácie, ja bez overenia totožnosti vám neposkytnem informácie a som nútená ukončiť rozhovor. Do počutia. Do počutia. Volali ste sa na inkasné centrum. O chvíľu budete spojení s operátorom. Dovolujeme si vás informovať, že váš hovor bude zaznamenaný a nahraný za účelom skvalitnenia našich služieb. Inkasné centrum, dobrý deň, pri telefóne Mendelová, ak vám môžem poradiť? Dobrý deň, môžete, no, furt mi chodia SMS-ky od vás, teraz som si ich prečítal všetky, že mám okamžite vás kontaktovať. Na akom telefónnom čísle ste bol kontaktovaný SMS správou? Toto, z ktorého volám. Takže uvedte mi telefónne číslo? Máte ho tam napísané? Uvedte mi telefónne číslo? A 0904 340 167. Voláte do inkasného centra spoločnosti Platiť sa oplatí a požiadam vás uviesť vaše celé meno a priezvisko. A čo to je vlastne Platiť sa oplatí? Čiže aby som vám mohla poskytnúť bližšie informácie, je potrebné overiť mi vašu totožnosť. Čiže s kým komunikujem? No veď dobre, ale to mi môže zavolať hocikto, že aby som poskytol nejaké informácie, však to ja nemôžem do telefónu hocikomu poskytovať. V poriadku, ešte raz teda, je potrebné mi uviesť vaše meno, priezvisko, aby som vedela, s kým komunikujem. Informácie spadajú pod zákon o ochrane osobných údajov, takže nedovolíme si porušiť zákon, informovať osoby, ktoré sa nám ani nepredstavia. Neviem, s kým hovorím, takže tu je potrebné mi uviesť vaše meno. Moja mama mi vždy hovorila, že nemám sa rozprávať s cudzými ľuďmi. Tak v tomto prípade nemôžem ale pokračovať v tomto rozhovore a prichádzate o dôležité informácie. Takže na tomto telefónnom čísle sme zastihnuteľní každý pracovný deň od 7:30 rána do 8 hodiny večera. No veď dobre, tak, ale keď mi chodia tieto SMS-ky, tak mám stále volať, alebo čo? Takže z nejakého dôvodu vás kontaktujeme a tu je potrebné nám overiť vašu totožnosť, aby sme vedeli aspoň s kým hovoríme. Aha, no a kontaktujete, rozumiem. Ale že za akým dôvodom, nerozumiem, že kontaktujete. Informácie môžu byť poskytnuté, ale následne po predstavení overení svojej totožnosti. Takže v prípade potreby nás na tomto telefónnom čísle kontaktujte. Aha, však jasné, no, tak idem volať ešte raz. Dovidenia. Dovolali ste sa na inkasné centrum. O chvíľu budete spojení s operátorom. Dovolujeme si vás informovať, že váš hovor bude zaznamenaný a nahraný za účelom skvalitnenia našich služieb. Ospravedlňujeme sa, ale momentálne sú všetci operátori zaneprázdnení. Čakajte prosím, o chvíľu budete spojení s prvým voľným operátorom. Ospravedlňujeme sa, ale momentálne sú všetci operátori zaneprázdnení. Čakajte prosím, o chvíľu budete spojení s prvým voľným operátorom. Aha, už to ide. Inkasné centrum, dobrý deň, že pri telefóne Horvátová, ako vám môžem poradiť? Haló, slabo vás počujem, ešte raz. Dovolali ste sa do inkasného centra Platiť sa oplatí, pri telefóne Horvátová, ako vám môžem poradiť? No, dobrý deň, píšete mi furt SMS-ky na toto číslo, že mám vás okamžite kontaktovať. Na akom telefónnom čísle ste teda boli kontaktovaní? A neukazuje vám to?
Prediktujte mi telefónne číslo, na ktoré toto ešte volám. Takže 0904 340 167, áno? No, asi áno, toto bude ono. Moment, prosím, vyhľadám si informácie. No a? Chvíľočku, vyhľadávajú sa mi informácie. Aha, jasné. Takže telefónne číslo, z ktorého mi voláte, evidujem pri pánovi Filipovi Galambošovi. Áno. Hovorím s pánom Galambošom? No a odkiaľ to máte? Hovorím teda s pánom Filipom Galambošom? Nie, ale že skade máte, či telefónne číslo toto? S kým komunikujem? No a prosím vás, chcem sa spýtať, aká ste vy spoločnosť vlastne? Dovolali ste sa do inkasného centra platiť sa oplatí. S kým teda komunikujem? Inkasné centrum a General Factoring Services je spoločník inkasného centra? Teraz ste sa dovolali do inkasného centra platiť sa oplatí. S kým teda komunikujem? No a konatelia, to je oné Boris? Jakéž? Komunikujem, požiadam vás, nadiktujte mi vaše celé meno a priezvisko. No ale Boris jakýže spoločník? Lebo neviem, aká je spoločnosť ste vyzač. Zaoberáme sa správou pohľadávok, sme spoločnosť platiť sa oplatí. Takže na základe, kontaktujete nás na základe SMS správy, ste vraveli, s kým komunikujem? No veď dobré, ale vy ste spoločnosť, ako ste hovorili, platiť sa oplatí? Áno. No ale neviem teraz, ktoré platiť sa oplatí. Tá, ktoré European Investing Services bol váš, alebo je váš na Slovensku konateľ? Spoločník? Hovorím vám, že komunikujete so spoločnosťou platiť sa oplatí. Ja potrebujem teda vaše meno. Požiadam vás, aby ste mi prediktovali vaše meno a priezvisko, aby som vedela, s kým komunikujem. No veď dobre, a ja by som chcel vedieť, s kým Pokúšam sa teda SMS správu ste posielali na pána Filipa Galamboša. Juraj Nestarec. Hovorím s pánom Filipom Galambošom. A hovorím ja so spoločnosťou, ktorú konatelia sú Boris Jakeš a Juraj Nestarec. Naozaj tieto informácie vám neviem poskytnúť. Komunikujete so spoločnosťou platiť sa oplatí, moje meno je Horvátová. Tak odkiaľ voláte? Tak dajte ičo aspoň. Takže s kým komunikujem? Požiadam vás, aby ste sa mi overili, pokiaľ teda nedôjde k overeniu. Tak dobre, ale tak vy to najprv overte. A ičo mi dajte nejaké spoločnosti, z ktorej voláte, alebo čo? V poriadku, v tomto prípade, ak sa mi teda overiť neviete, nechcete tento hovor teda... Ale vy sa mi neviete overiť. Čak ja mám za úlohu, vy ste mi napísali SMS-ku, že okamžite vás mám kontaktovať, tak vás kontaktujem dneska už 4. krát a neviete sa mi ani overiť, že či ste za spoločnosť. Ja som sa vám predstavila, dovolali ste... No dobre, ste sa mi predstavila, ale to... Moje meno je Horvátová, je potrebné, aby teda ste sa mi overili vy. A vy vlastníte tú spoločnosť platiť sa oplatí, to vy ste majiteľ alebo konateľ? V poriadku, tento hovor teda ukončujem, nakoľko sa mi overiť nechcete. V prípade potreby kontaktovať naše inkasné centrum, môžete, sme zastihnutelní. No veď dobre, ale jednu vec som chcel